aj v cirkevnom zbore Bánovce nad Bebravou. Bratia a sestry venujú svoj čas a schopnosti práci v zborovom spevokole pod vedením brata Miroslava Kušniera. Na dnešnú prehliadku spevokolov si pripravili piesne v spolupráci so spevokolom z Podlužia. Spojili svoje hlasy ku spoločným piesňam, ktorých názvy sú On sám a už noc letí dolinou.